Dobrý deň, ja som Natália Burková, redaktorka Novým Plus TV Joj, a v štúdiu podcastu 24 vítam generálneho riaditeľa Mateja Drličku. Uh, Matej, hrozí opere SND zánik? Aktuálne určite nie. Ja som samozrejme postrehol aj takéto titulky v médiách v posledných dňoch a uvedomujem si, že je to chrumkavá titulka a médiá majú radi chrumkavé titulky, ale opere SND určite zánik nehrozí. Aj preto sme urýchlili komunikáciu ohľadom budúcej sezóny, ktorú sme mali v pláne pustiť von počas tlačovej konferencie v polovici júna. Ale teda, aby sme, aby sme rázne dementovali tieto vyhlásenia, tak už včera odišla tlačová správa na média, kde je predstavená budúca sezóna, ktorá bude mať 80 operných predstavení spolu s ďalšími koncertnými a inými dovolostiami dokopy 100 predstavení. Predstavili sme nového šéf-dirigenta, nové premiéry. Opera SND bude mať pred sebou veľmi aktívnu sezónu. Aby sme ešte divákom vysvetlili tému tohoto podcastu, je práve situácia v opere a výpovede, ktoré dostali niektorí zamestnanci. Možno nie je úplne na mieste to označiť za výpovede, lebo vedenie teda, ty ste to prezentovali ako organizačné zmeny a teda veľmi bolestivá reforma a veľmi bolestivú reformu. Prečo teraz prichádza k tejto bolestivej reforme? Um nerozumiem úplne otázke. No, reformy sa, sa dejú u nás v divadle postupne. Tých reformných krokov je niekoľko. Ak sa bavíme o nejakom rozviazaní pracovného pomeru s internými zamestnancami, od nášho príchodu bolo rozviazaných veľký počet pracovných pomerov. Z drvou väčšinou našich bývalých kolegov sme sa rozišli dohodou. Média na to nejako nereflektovali. Tu potrebujem za potrebné pripomenúť, že pri našom nástupe bola direktíva z ministerstva financií pre všetky štátne inštitúcie 10-percentné šetrenie. Hej. To znamená, že na jednej strane Uh... človek prevezme pozíciu nielen v čase covidu, ale aj v čase nedofinancovania a zároveň je tam hneď Befeld na 10% šetrenie. To znamená, že bol by som rád, keby potom reprezentanti tej istej štátnej moci, mám na mysli teraz poslancov Národnej rady, zohľadňovali aj to, že máme nejaké direktívy na okresávanie počtu interných zamestnancov. Takže priebežne počas toho môjho mandátu priebežne odišiel dosť veľký počet interných zamestnancov a aj spojitosti s uzatvorením historickej budovy. No a v jednej chvíli samozrejme prišla na rad aj Opera, ktorá sa teraz výrazne medializuje, aj keď sa jedná teda o veľmi malý počet zamestnancov a predpokladám, že o tom budeme dnes hovoriť. Takže teraz je preto, lebo teraz nastal ten čas. Koľko operných solistov mala, mal súbor pred touto reformou? A koľko ich zostáva? Pri našom nástupe bolo solistov 29. Počas prvého roku sme zmenili zmluvný vzťah s dvoma, ale spôsobom, že ostali pracovať v operáli, na iné pozície. A tým pádom roku 22, na začiatku roku 2022, to bolo 27 solistov. Tu je potrebné vrátiť sa o pár rokov dozadu, pretože je mi často vyčítané, že je to nevýdané a nehorázne prepúšťanie, ktoré teda nemá obdobu v histórii. Nuž má. V 90. rokoch bolo v opere 55 interných solistov. Už v roku 2009 ich tam bolo 40 alebo 39. Postupne ten počet neustále klesal až na stav, v ktorý sme teda zdedili my, to znamená 29 a toho času teda 27. Čiže redukcia počtu solistov je priebežný jav v posledných dekádach. Je to úplne logický jav vidíme, že svetové divadla sa s tým vysporiadali už dávno, pretože drvia väčšina svetových operných divadiel nemá žiadnych interných operných solistov. Rozumiem, nedá mi ale sa nespýtať v súvislosti s týmto. Ty si na výberovom konaní avizoval, že prepušťať z umeleckých zložiek neplánuješ. Teraz sa to ale deje. E, áno, ja samozrejme vidím a, a počúvam, že mnoho ľudí sa odvoláva na môj projekt v výborovom konaní. Treba si uvedomiť veľmi jednoduchú realitu. Ja som bol človek zvonka. To znamená, že napriek tomu, že som sa pripravoval na výborové konanie veľmi zodpovedne a mal som kvantum stretnutí a prečítal som si kvantum materiálov, človek až keď príde dovnútra toho divadla, tak uvidí, hej, uvidí vyťaženosť, uvidí reálne náklady, lebo to všetko sú informácie, ktoré sú chránené GDPR. To znamená, že mi príde úplne prirodzené, že človek prehodnotí. Ja nepoznám jednu jedinú vládu, ktorá by nemala rozpory oproti svojmu programovému vyhláseniu. Hej? Ako Brať môj projekt, ktorý som písal ako človek zvonka, ako nejakú bibliu, ktorá bude dodržaná, je, je úplne ako keby naivné a zároveň, aby som korigoval to, to vyhlásenie, ja som nepovedal, že sa nebudú prepušťať zamestnanci, ja som povedal, že sa, že sa musí nejakým spôsobom zefektívniť fungovanie interných solistov. Ako to je, to, to som povedal. Považuješ toto za zefektívnenie? Určite áno. A... Prečo ale v tom prípade došlo, napríklad v prípade, viem, že, viem, že sa to veľa, veľakrát už opakovalo, ale v prípade Ludovita Ludhu mu boli ponúknuté v podstate práce v dielniach. Ďakujem za túto otázku a mňa veľmi mrzí, že pán Ludha, ktorého ja osobne si, si veľmi vážim, aj keď sa teda nepoznáme e, osobne nejako príliš, ale vnímam ho ako kvalitného speváka, mňa mrzí, že takto populisticky otáča túto tému. Vysvetlím. E, Poprvé, ja nie som riaditeľ opery. Ja som riaditeľ Národného divadla, zodpovedám za 830 ľudí a tri budovy. To znamená, že nebol som pri všetkých stretnutiach, ktoré absolvoval riaditeľ opery, pán Lubor Cukr s dotknutými umelcami. Ale viem bezpečne, pretože som podpisoval dokumenty, že pánovi Lúdhovi vzhľadom na jeho možnosti vyťaženia v divadle, to znamená, my sme vedeli, koľko predstavení pán Ludha môže spievať vzhľadom na repertoár bolo vyhodnotené, že pre nás držať pána Ludhu na plný úvezok je proste nerentabilné. Ja viem, že sa to zle počúva a mnohí vnímajú Národný divadlo ako sociálny podnik, ale my nie sme sociálny podnik a ja mám povinnosť voči daňovým poplatníkom sa správať efektívne a vyťažovať zamestnancov aj tých umeleckých, aj keď sa to možno zle počúva, na maximálnu možnú úroveň. A my keď vidíme, že máme zamestnancov, ktorí spievajú 40 predstavení a máme zamestnancov, ktorí spievajú 10 predstavení, teraz nehovorím o pánovi Ludovi konkrétne, tak je jasné, že musíme nájsť nejaký balans. A chceme si nechať tých umelcov, ktorých vieme vyťažiť vzhľadom na repertoár. Pretože vieme, že nie každý spevák všetko spieva. Hej. Tenor nespieva všetky tenorové postavy, soprán nespieva všetky sopránové. Nechcem skúsiť do odbornej debaty. zkrátka. a dobré, pánovi Lud Ludhovi sme ponúkli externú dohodu. My sme nechceli, aby pán Ludas prestal spievať v Národnom divadle. Z hrácieho plánu na budúci rok, kde sme si ponechali nejaký počet repertoárových kusov plus nejaké premiéry, vyplývalo, že aké postavy on reálne môže spievať. Nevychádzalo to na plný úvezok priemerné náklady na interného solistu sú viac ako 2000 eur. A ja keď mesačné. Hej? A ten plat ide samozrejme, aj keď sa, aj keď sa nehrá. Aj keď, ten človek, aj keď človek nespieva, aj počas prázdnin. No, Zároveň, naozaj... ale prepáč, že hmm? ti do toho v krátkosti vstúpim, nehovoríme o nejakých dvojtisícových platoch v čistom. Aby mali teda to sú náklady iba... pre divadlo, áno. V čistom je to, nemôžem samozrejme, je nejaký GDPR, takže nebudem ďalej pokračovať, ale náklady pre divadlo sú viac ako 2000 eur v priemere na solistu plus rolovné. Je len, aby nevznikol, nevznikol dojem, že teraz sa bijú vyslovene oskyvu chleba v tej opere, lebo to nie je, že by boli zahojení z toho platu to už je politika štátu, ako nastavujem mzdy štátnych je, Ja to nehovorím ako výčitku, len to upresňujem, áno, aby nevznikol áno. dojem, že, že SNDčko rozdáva svoje peniaze zamestnancom priehrštím a majú platy, nie, platy ako vo viedenskej štátnej opere. Nie, platy u nás samozrejme nie sú, nie sú žiadne, že, to nie je žiadne terno, to je úplne jasné. Vrátim sa naspäť. Čiže pán Ludha dostal od nás ponuku, a viem, pretože som ho podpisoval, na externú zmluvu. A ponúkli som ho, že tieto postavy budete spievať ako externista. Napokon pán Ludha za uplynulé obdobie mal kvantum neplateného voľna. On v posledných mediálnych výstupoch teda prizvukuje, že spieva v Berlíne, veď áno, bol u nás interný zamestnanec a bol niekoľko týždňov v Berlíne. Uvolnili sme ho na neplatené voľno. Veď o tom je tá sloboda operného speváka. My chceme, aby pán Ludha spieval aj v Berlíne a chceme, aby spieval aj u nás. Preto tá dohoda. Pán Ludha tú dohodu odmietol a povedal, že musíme ho prepustiť. Ak, ak neakceptuje dohodu, tak samozrejme, že ďalšia naša zákonná možnosť je výpoveď. Pri výpovedi je zákonná povinnosť zamestnávateľa ponúknuť dotknutému zamestnancovi voľné pracovné pozície. To nám prikazuje zákon. Spolu s výpoveďou, ešte predtým, ako sa, ako sa zamestnancovi dá výpoveď, je ponuková povinnosť. Číslo paragrafu si nepamätám, ale, ale je to samozrejme ľahko overiteľné. A my v tej chvíli, keď sa tá ponuková povinnosť deje, si pozrieme, aké sú voľné pracovné pozície a musíme ponúknuť všetky. Všetky pracovné pozície. V tej danej chvíli to boli dve, to bola myslím jedna administratíva a jedna pozícia v umelecko-dekoračných dielňach je logické, že pán Ludha sa mohol cítiť dotknutý, že je mu takáto pozícia ponúkaná, ale mu bolo vysvetlené. Napokon majú odborového predsedu svojej odborovej organizácie, ktorý mu určite tieto veci mohol vysvetliť, lebo to právne vedomie nemá každý, že to bola naša zákonná povinnosť. Mne je nepríjemné ponúkať opernému spevákovi takúto pozíciu, ale zákon nám to ukladá. Teraz je to otočené proti nám a vyzerá to tak, ako keby sme operného speváka, ktorý odvedol kus dobrej roboty pre divadlo, ako keby sme ho chceli my dehonestovať tým, že mu ponúkame zametača. Nie, je to zákonná a povinnosť a vrátim sa naspäť. Bola mu ponúkaná dohoda. Mimochodom, tá dohoda stále z našej strany platí. Ak sa pán Luda bude ochotný dohodnúť, tak dostane počet predstavení na tie role, ktoré u nás má a môže u nás spievať. Nahral si mi na jednu otázku. Ty si sa vyjadroval už predtým, a veď o tejto téme spolu nehovoríme prvýkrát, ale už predtým si argumentoval tým, že zoštihli ten súbor, je pre divadlo výrazná finančná úspora. Nedá mi ale sa nespýtať, ak ty ponúkneš napríklad Lubici Vargicovej, sopranistke, že si môže zaspievať travy a tu Dostane rovnaké financie za to predstavenie ako napríklad externistka, v prepač v tvojom prípade napríklad aj tvoja manželka Adriana Kučerová. No to je samozrejme otázkou rokovania. Ako náhle sa rozprávame so solistom, už ako s externistom, tak je to na rokovaní, aký na akom honorári sa vieme dohodnúť. My sme po našom príchode zmenili internú smernicu o možnom strope pre externých solistov na 5000 eur. Táto informácia je tiež maximálne zneužívaná. My nevyplácame. V tomto našom období nedostal nikto 5000 eur za hostovanie. Nikto. Táto téma je zložitá, lebo sme, sme v oblasti GDPR a to je veľmi zložitá téma. Ale, ale prirodzene, že sme pripravení sa rozprávať s daným umelcom, že o ak o akom honoráre sa chceme, sa chceme rozprávať. A úspora je logická, pretože konkrétne pri, pri pani Bargicovej kde bola takisto ponúkaná dohoda a kde takisto bolo ponúkané, že v, te, v tej budúcej sezóne tam konkrétne bola rola Violety v Traviate a titulná postava v donice Tyho Stuartovne, kde by vyplýval nejaký počet predstavení. No pochopiteľne, že v súčte by to... Ona tvrdila ale, že, že to boli nejaké štyri predstavenia, ktoré boli Ponuknuté. Aspoň tak som to ja zaregistrovala v mediálnych výstupoch. Ale keď sú také a možno... jednoducho, keď sú naše možnosti také, tak ponúkame, práve preto hovorím, že pre divadlo je neefektívne držať v divadle ľudí, ktorých nevieme vytežiť viac ako na 6 alebo 7 predstavení. A ja netvrdím, že to je chyba toho umelca. Práve preto svetové divadla nemajú interných solistov. Pretože to divadlo má absolútnu slobodu v tom, že si nastaví hrací plán pre diváka, nie pre solistu. My nemôžeme zohľadňovať potreby našich zamestnancov smerom k repertoáru. My musíme zohľadňovať záujmy diváka. A smerom k repertoáru sme vychádzali z dát. Pozreli sme si, ako sa ktoré predstavenia predávajú a tie, ktoré majú najväčšiu predanosť, tie sme si nechali plus premery. Ale vrátim sa k pani Vargicovej. Je logické, že súčet e, peňazí, ktoré by dostala za tieto e, predstavenia, by sa asi nerovnal súčtu ročných nákladov ako interného zamestnanca. Ale veď o tom je tá reforma, že ja odmietam platiť ľudí, ktorých nedokážeme vyťažiť. Nie je to chyba pani Vargicovej, že ho nedokážeme vyťažiť, ale nie je to ani naša chyba, lebo 27 solistov sa rovnomerne jednoducho nedá vyťažiť. Aký je ideálny počet solistov pre teba? No, odpoviem iným spôsobom, možno ako by si čakal, ale vieš koľko, má, vieš, koľko je v Taliansku? kde sa zrodila opera. Vieš, koľko je tam operných domov, ktoré majú domácich solistov? Jeden? Nula. V Taliansku neexistuje operný dom, ktorý by mal domácich solistov. Majú vlastný orchester, majú vlastný zbor, vlastnú techniku, to je úplne jasné, kolektívne telesa. Všetkých solistov si pozývajú ako hosti. A takto funguje drvivá väčšina európskych, samozrejme aj amerických divadiel, ale Amerika je samozrejme veľmi ako biznisovo nastavená. Takže aj keby sme dali Ameriku nabok a nebrali ju ako meritornú, tak európske divadla takto fungujú. Jediná krajina, ktorá ešte drží domáce ansamble, sú veľké nemecké divadla. V Nemecku áno, v Berlíne, v Mníchove. To sú ale gigantické divadlá, masívne financované, neporovnateľné s nami, kde sú počty mníchov, má myslím 25 interných solistov. Hej, tak mníchov, ktorý má 2,5 tisícovú sálu s brutálnym rozpočtom, tak má menej solistov, ako sme mali my pre našom nástupe. Držme sa radšej divadel, ktoré sú s nami porovnateľné. My sme porovnateľní napríklad s Brnom. Hej, aj tá aglomerácia, počet divákov, trojsuborovosť. Brňanská opera má 15 interných solistov. Ostrava ich má 8. Hej. Oslo ich má 7. Čiže aj pri tom porovnávaní buďme teda obozretní. My určite nejdeme cestou, že nebudeme mať žiadny domáci ansambel. U nás zostáva aktuálne 13 interných solistov, ktorí budú pokračovať. Hlavný kritérium bola samozrejme ich kvalita, pochopiteľne, ale aj vyťaženosť. Takže títo 13 budú spievať veľa, naplnia si svoje plné úvesky a všetkých tých ostatných, ktorí momentálne teda medializujú to, že im ponúkame prácu upratovačov, my sme im ponúkali, aby u nás hostovali a zároveň majú možnosť hostiť v iných divadlách. Napokon oni aj hostiu v iných divadlách. Teda nehovoríme o existenčnej otázke? To ja neviem posúdiť. Ja, ja rozumiem tú emotívnu rovinu a ja môžem pôsobiť ako cynik, ale nie je mi tá, tá sociálna rovina lahostajná, samozrejme. V niektorých prípadoch viem, že tí, tí umelci majú aj iné úvezky. Je tam jedna dáma, ktorá má aj plný úvezok na konzervatóriu. Asi je na mieste otázka, ako môže stíhať 8-hodinový pracovný úvezok v inštitúcii a u nás rovnako plný úvezok, ale nejdem to riešiť. Keď to nevadilo bývalým vedeniam, je to samozrejme, je to samozrejme ich, ich rozhodnutie. Vieme o tých umelcoch, že samozrejme majú rôzne ďalšie aktivity, ale Poviem teraz niečo, čo význie ono, že kruto a tvrdo, ale je dôležité to povedať. Prečo je Laskála metropolitná opera Covent Garden? Prečo sú to špičkové divadla? Lebo oni neriešia tento sociálny rozmer. Oni riešia len kvalitu. A tá kvalita vzniká vtedy, keď si to divadlo má absolútnu slobodu vo výbere solistov, ktorí tam prídu. Takže Rozprávame sa, chceme naozaj mať debatu o tom, či je Laskala asociálna, či Laskala rieši to, že sú ktorí tam spievali. A to mám, nedávno som sedel s Jurajom Valčuhom, ktorý, ktorý u nás dirigoval, svetový dirigent slovenský, a rozprával mi o tom, ako počas covidu uh, mu doniesol pizzu solista, ktorý predtým v tom divadle spieval. Spieval menšie postavy, ale bol to, bol to operný solista. Jednoducho, svet operných spevakov je krutý. Je to priestor, kde sa treba prebojovať, kde si to miesto treba obhájiť. Každý večer si ten spevák obhajuje svoje miesto. Spomenula si pred pár minutami meno mojej partnerky Adriany Kučerovej. Adriana Kučerová nikdy v živote nebola v trvalom úvesku. Ona nepozná, čo to je mať teplé miestečko v štátnej inštitúcii, kde ti plat cinka, či spievaš alebo nespievaš. Ja si nemyslím, že robíme niečo, čo je krivda. Naozaj si to nemyslím. Keď sa, baletný, keď, sa, keď sa študent baletu rozhodne byť baletným profesionálom, on musí vedieť, že v 33-35 skončil. Musí byť na to pripravený. To je isté futbalista. To je isté, sú proste špecifické profesie. Peter Dvorsky, on skončil kariéru krátko po 50. -tke. Ako takto jednoducho je, že ten operný svet je v tomto naozaj nekompromisný, lebo hlas a teda týto, to ústrojenstvo je takisto len sval a niekedy to, niekedy to odíde. A to, čo sa tu teraz stáča do toho naratívu, že my sa správame asociálne a že, a že sme krutí a nespravodlní a prepúšťame klenoty operného sveta, nie, ja len nastavujem operové SND tak, ako by mala už dávno fungovať a ako funguje všade vo svete. A chápem, že je okolo toho veľa povyku, ja tomu úplne rozumiem a ten sociálny rozmer ja osobne ho, ho vnímam, ale aj preto sme urobili ten ústretový krok, že poprvé... Dohoda znamená, že v prípadoch spevakov, ktorí u nás trávili 30 rokov, je to 7 platov odstupné. To je v priemere 17 tisíc eur. Tí ľudia, o ktorých sa rozprávame, mohli odísť so 17 tisícmi. To sú samozrejme náklady divadla, v čistom je to, je to pochopiteľne o niečo menej. A hneď v zápäti mohli podpísať zmluvu na externú spoluprácu a mali by rovno istotu, že v týchto dátumoch majú ďalší príjem. Sme nesociálni? Nemyslím si. Nie je problém to, že v podstate ak nebudú fungovať v divadle, tak bude problém aj s rôznymi prespievaniami a podobne. Teraz akože fabulujem, pýtam sa, lebo viem, že aj toto je dôležité, ten každodenný tréning pre toho operného speváka, ak sa chce teda udržať na nejakej úrovni, na nejakom leveli. Nie je aj toto rozhodujúce, že je tu tak zaužívaný ten systém, že to divadlo poskytuje tomu, tomu solistovi opery tieto služby. Tak isté je to v prípade baletu. Keby tanečník baletu nemal každý deň tréning, tak má obrovský problém baletný súber, kolektívne teleso, ktorý sa riadi úplne inými pravidlami. Ja viem, len dávam ako príklad, že Spravný. to je tá výhoda, ktorú ano. ti poskytuje to, keď máš niekde to TPP, mm -hmm. že vieš prísť na prespievanie, vieš prísť na rozospievanie, mm -hmm. je ti to divadlo de facto k dispozícii. Áno. S tým, a opak, čo ponúka. Áno. A v balece riadi úplne inými pravidlami. V opere je to tak, že opera neponúka svojim spevákom nejaké spoločné rozospievania. Tak to nefunguje. Každý spevák je solista, preto sa to volá solista, e, kope sám za seba a má domácu prípravu. To je ten systém u nás, že keď nespieva, keď nie je v práci, tak má domácu prípravu, ktorá je platená. E, použijem opäť príklad externého solistu. Števo Kocan. To je meno, ktoré operným divákom netreba predstavovať. E, proste častý solista metropolitnej opery. E, Zaujíma sa nejaké divadlo, či má Števo Kocán hlasovú kondíciu, či sa mu nejaké divadlo venuje, či mu ako pre Boha živého. Števo Kocán je solista, musí sa postarať sám o seba predstavenia mu rieši, mu zazmlňuje jeho agent a je jeho povinnosťou udržiavať sa v kondícii. A tá kondícia sa udržiava samozrejme každý úspešný solista v hociakom veku má svojho pedagóga. Akože všetci títo solisti, ktorí sa oni majú pedagógov, dokonca svojej kariéry. Ale to je, to je jeho starosť, starať sa o svoju hlasovú hygienu, o svoju hlasovú kvalitu. To nezabezpečuje divadlo. Žiadne divadlo na svete nezabezpečuje tréningy pre solistu, tak ako je to v balete. Takto nefunguje opera SND, ale zároveň stále nemá šéf dirigenta. Prečo? Uh, opäť, veľmi jednoducho vysvetliteľné. My sme nastúpili do divadla v covide a v obrovskom probléme financovania. Je absolútne asi divákom jasné, že šéf dirigent je drahá pozícia. Šéf dirigent je človek, ktorý by mal určite najvyšší možný plat, pretože šéf dirigenti sú proste drahí. Tak to je drahá akvizícia. Ja keď vidím, v 21. roku, keď som videl, že ideme z jednej covidovej vlny do druhej a že málo hráme, poťažmo nehráme vôbec, prečo by som mal najímať e, interného dirigenta, dirigenta, ktorému bude cinkať plat a nebude môcť pracovať s tým orchestrom. Bolo to čisto ekonomické rozhodnutie. Ako náhle sme podpísali s ministerstvom kontrakt v januári 22 na tú sumu, ktorá nám garantuje prežitie, nehovorím, že sú to peniaze, ktoré nám pomôžu v rozvoji, ale dokážeme v tom normálne fungovať, tak v tej chvíli sme začali riešiť pozíciu šéf dirigenta. Pred dvoma dňami alebo včera sme enamsovali, že teda máme šéf dirigenta, je to americký dirigent Kevin Rhodes, ktorý už počas týchto prvých mesiacov u nás s nami spolupracoval, takže sme si ho, nazvem to, zažili a preskúšali, ak to môžem tak povedať, a rozhodli sme sa, že toto je to správne meno, takže opera a balet SND idú mať šéf dirigenta od novej sezóny. Je to, myslím si, že títo meno veľmi dobre poznáš, Kevin Rhodes si dirigoval obrovské množstvo aj operných, aj, aj baletných súborov po celom svete, na svojom účte má Laskálu, Rím, Covent Garden a tak ďalej. Takže operábal, kde sa nemá ušiť dirigenta. Zároveň smerujem k tej otáz, smer, smeroval som toto otázkou k ďalšej konkrétnej výhrade, ktorá išla tvojim smerom a viem, že to bolo práve aj na tom neúplne kultúrnom parlamentnom výbore pre kultúru a médiá, čo teda označila aj ministerka Milanová, že tá debata tam nebola úplne kultúrna. Tam odznievalo zo strany teda poškodených, keď to mám tak nazvať, solistov to, že ak by o ich ďalšom osude rozhodla komisia odborná, tak by to v podstate možno znašali lepšie a nevnímali by to tak, že o ich ďalšom nejakom pôsobení, buď v internom alebo externom, v rámci Slovenského národného divadla rozhoduje jeden človek. Nerozmýšľal si nad tým, že by si si ich teda zavolal, venoval tomu nejaké 3-4 dní, kedy by naozaj si zostavil, pozval by si komisiu a rozhodli by Aha. o tom, že kto áno, kto nie, kto napríklad. Viem, že sa riešili, že, Slove, že opera Slovenského národného divadla sa riešila v minulosti, že má aj už čiastočne prestarnuté hlasy asi súhlasíš, ak teda sa mýlim, tak ma pokojne oprav. A možno, že práve, že táto odborná komisia by dokázala rozhodnúť, že dobre, áno, nie, áno, nie, možno. mnohé divadlá sveta si prešli tým procesom, ktorý si prechádzame aktuálne my. To znamená, že rozvezovali internet zmluvy s internými solistami. Všade to bolo takéto. Všade to bolo medializované. Mal som mnoho telefonátov s mojim kolegom, pánom Burianom z Prahy. Upozornil ma, že to bude zložité. Aj on bol niekoľkokrát na koberčeku ministra kultúry, dokonca aj u prezidenta. Jednoducho, ako náhle sa šiahne na interný domáci súbor, tak je to celonárodná záležitosť. Ja si to uvedomujem a išiel som do toho s týmto rizikom. Uznávam, že to môže pôsobiť ako zle pripravené, zle odkomunikované, ale nemyslím si, že je tomu tak. Jednoducho táto téma nemá dobré riešenie. Ľudia, ktorí v tom divadle odspievali 30 rokov, a mimochodom toto je ten hlavný argument, že my sme tu 30 rokov, tak my tu musíme zostať. No ja si to nemyslím. Ako má odísť operný spevák? V 70 -ke? Má odísť v sanitke? Ako nemal by každý ten operný spevák mať nejakú sebareflexiu, kedy je ten správny čas na odchod? My v žiadnom prípade, ja sa nebudem vyjadrovať k umeleckým kvalitám nikoho zo súboru. Jednak mi to neprináleží, jednak si nemyslím, že je to korektné. Tým hlavným kritériom pri nastavovaní toho, kto ostane a kto neostane, bola vyťaženosť. Jedine vyťaženosť. Ja si potrebujem byť istý, že s tým rozpočtom, ktorý mám, narábam efektívne a tí ľudia, ktorí zostanú, budú pracovať a budú naplňať svoje úvesky. Ja nepotrebujem predspievanie a komisiu na to, aby som si vedel pozrieť tabulku, kde vidím čiarky jednotlivých solistov, a kde vidím, či ich viem vyťažiť. Veď viem, že Lubica Vargicová je stále výborná spevačka, ale keď jej viem ponúknuť 10 predstavení, tak to nevydá na plný úvezok. Takže nie, nebola by to dobrá cesta. Uh, druhý rozmer uh, je ten, že tu sa zabúda na to, že... Uh, ja som v pozícii štatutára, zamestnávateľa a oni sú zamestnanci. Je to len v mojej kompetencii. Ako to, že sa to dostalo na poslanecký výbor, ja to samozrejme rešpektujem. A ak sú tam poslanci, ktorí naozaj sú pravidelnými hostiami opery a ktorí majú základnú predstavu o tom, ako funguje operný svet, ja som pripravený na konstruktívnu debatu o tejto téme. Zaujíma, mňa veľmi zaujíma ich odborný názor. Na tom prvom poslaneckom výbore sa to teda neudialo, tam, tam to naozaj bolo vo veľmi emotívnej rovine a my sme mali minimum času na, na reakcie. Ale teda mám za to, že poprvé vieme, čo robíme, je to podložené dátami a pochopiteľne, že ten emotívny narratív to posunul niekde, niekde úplne inde a nebolo to úplne šťastné, ale ako vnímam to tak, že aj v tom poslaneckom výbore sú poslanci s, s umeleckým duchom, ako pán Pročko, ktorý ide veľa cez emócie, ale to je v poriadku. Ako ja som vnímal som to s pokorou a verím, pán Pročko ťa týme... ale označil za hambu. Žijeme v demokratickej spoločnosti, a ja to, ja to rešpektujem, že ma tak vníma. Samozrejme, že urobím všetko preto, aby som ho presvedčil, že nie som hambou slovenskej kultúry. Myslím, že 18 rokov môjho pôsobenia v kultúre som dokázal, že kultúru milujem, že ňou žijem a že som pre ňu veľa urobil. A, a opäť prizvukujem, SND nie len opera. Áno, v opere je momentálne turbulentné obdobie a pre niektorých dotnutých spevakov je to aj náročné obdobie. Ale netreba zabúdať, že aktuálne sa jedná o šiestich ľudí. Národné divadlo má 830 zamestnancov. A nemyslím si, že, že SND stagnuje alebo regresuje. Naopak, máme napriek covidovým ťažkým časom, máme za sebou krásne obdobie. Naplnenosť sál sa začína diať opera a balet majú výbornú predajnosť. Samozrejme, že opera, ale to nie je nie novum. Ako opera má problém s návštevnosťou 15 rokov. Je to teraz hádzané mne na chrbát, že pozrite sa, koľko máte ľudí v publiku. Nuž, už, tak poprvé sme po covide a vidíme, že je celosvetový problém. Návyky divákov sa zmenili. To Zároveň poprvé. máme ekonomickú krízu, máme takže infláciu, veľmi tak. veľa ľudí veľmi zvažuje, na čo tak. tie svoje peniaze minie, stúpenky ktoré má. Do, áno, a prepáč, že do rečia, vstupenky do opery sú drahšie ako do činohry, takže tam môže byť samozrejme tiež nejaký moment, že tá činohra je zaplnenejšia, ale, ale, je, tu, je tu samozrejme aj tento moment, ale hlavne 15 rokov, a to hovoria dáta, my to vidíme, za posledných 15 rokov sa neustále znižuje v absolútnych číslach počet divákov. My sme, si, my sme sa sústredili na obdobie 2009 a 2019, čiže dali sme preč covidové roky. Tam je úbytok divákov o 10 tisíc. Opera má o 10 tisíc divákov menej v horizonte 10 rokov, čiže to je tisícka ročne. Zjednodušujem, ale je to zhruba tisícka ročne. To nie je stav, ktorý som spôsobil ja alebo Lubor Cukr. Ako tu je evidentne nejaký problém a preto je potrebná reforma. A ešte jednu vec, ak môžem k tejto téme. Veľa no. ľudí by ti oponovalo, že za to môžu práve tie... Uh, pamätám si také hokus pokus inscenácie, že to dostalo v niektorých krúhoch aj, aj takéto, takéto prívlastky. Že v podstate opera išla, išla cestou na ktorú, veľkej modernizácie, moderných titulov. Hoci mne sa napríklad uh, tituly pána Konvičného, ktoré režiroval, veľmi páčili. Uh, nestretli sa s takým ohlasom verejnosti. Ani s takým uh, divackým záujmom. Viem, že to isté je pri balete. Že najviac sa predvajú tie obrovské uh, názvem to starosvedské, veľmi výpravné diela. Podobne to bolo aj pri opere. Pamätám si, že veľmi staré predstavenie Carmen bolo vypredané v historickej budove, nech sa dialo čokoľvek, ale napríklad Bohéma v podstatne väčšej sále bývala poloprázna. Hmm. Ako chceš vyriešiť toto? Lebo tí diváci robíte to pre divákov zároveň musíte udržiať nejakú kvalitu. Malo by vám ísť aj o vzdelávanie, lebo to je náplň štátnej inštitúcie. O vzdelávanie toho diváka. Čo, čo s tým chceš robiť a akým spôsobom chceš vyvažovať tento repertoár? Poviem ti, prečo sa pýtam, lebo aj v balete som ja zaregistrovala, že skôr sa ide tou cestou gala koncertov, čo je veľmi populárne v zahraničí, ale asi nemôžeme očakávať, že tuto bude mať taký obrovitanský ohlas. A asi sa zhodneme, že výnimkou je balet a sľuk, ktorý je práve tou kombináciou populárny. Predtým to takto bolo napríklad predstavenie Fragile. Prepaž, išla, išla som na to trošku zo široka. Veľa otázok k jednej otázke, odpoviem. Slovensko je konzervatívne. Slovenský divák Dami. je konzervatívny. Môžeme to pretláčať silou, ale nepomôžeme si. Ja si myslím, že všetci predchodcovia, moji predchodcovia ako generálni riediteľi alebo riediteľi opery, robili najlepšie, ako vedeli. Ja si myslím, že každý z nich mal naozaj úmysel naplniť sálu. Neverím, že ktokoľvek z nich vybral titul, preto aj mal prázdnu sálu. To je úplne logické. Je úplne logické, že keď je Národné divadlo riadi operný režisér, že on to vníma cez, cez prizmu režiséra a chce posúvať to divadlo ďalej smerom nejaké, k nejak, nejakému progresívnejšiemu divadlu. Čiže ja určite nepoviem jednokrivé slovo na mojich predchodcov z hľadiska ich odvahy dramaturgickej, ale realita ukazuje, že to nefungovalo. My sme si vyťahli všetky tituly, všetky premiéry a označili sme si ich farebne podľa tých najpredávanejších až tým najmenej predávaným. No ukazuje sa jednoducho, že... Že odvážnejšie tituly, či už je to Wagner alebo Janáček, proste nemali odozvu u divákov. Rigoletto, Ajda... Toska mali. Jednoducho tak to je. A ja súhlasím, že je to kruté. Ja som, ja som hudobník a pohybujem sa v umeleckých sférach. Ja by som bol rád, keby tu bol divák na Štrausovú elektru. Ja by som bol veľmi rád, keby sme tu mohli uvádzať suverene pred plnými sálami modernejšie diela. To Štraus samozrejme nie je žiadne moderné dielo. Ale my sme spoločnosť, ktorá má rada konzervatívne divadlo. Takže odpovedám na jednu z tých mnohých otázok, že aktuálne to ideme nastaviť na konzervatívneho diváka. Čiže my sme si zanechali tituly, ktoré mali dobrú návštevnosť. Takže a ideme hrať operné hity. Našim cieľom bude, aby tie operné hity fungovali v atraktívnych režiach a s výborným speváckým obsadením, pretože prečo ide človek do opery? No ide na titul a ide na spevákov. Hej. Budeme sa tohto držať a v momente, keď uvidíme, že tie sály sa nám zaplňajú a že si môžeme dovoliť byť trošku odvážnejší, tak samozrejme, že tá odvaha sa začne prejavovať, budeme progresívnejší, veľmi radi by sme uvádzali súčasnejšie diela, ale budeme v tom opatrní. Snad som odpovedal, ak sa chceme dotknúť baletu, ak, chceš, tak viem, že kritérium Niny Polákovej je vrátiť na pódium veľké baletné tituly. To je úplne jasné, ale opäť bol COVID a Nina nastavila veľmi rozumne tú dramaturgiu tak, aby to boli tituly, ktoré vieme operatívne meniť, presúvať, aby sme nevyrábali niekoľko stotisícové scény s neistým výsledkom. V oktobri bude v balete premiéra Márne opatrnosti, čo je veľký klasický titul. My si zároveň nechávame mnohé ďalšie z tých klasických titulov, Donakichota, Žizel, labutie a stratégia v balete je, že sa idú naštudovať nové veľké klasické balety, výpravné. A do toho sa chceme venovať teda aj súčasnému baletu. Príkladom sú rukopisy majstrov, ktorým teda všetci predpovedali krátku životnosť, ale opak je pravdou. Zaplnenosť rukopisov majstrov je veľmi vysoká a vyzerá to tak, že tieto štyri súčasné choreografie fungujú výborne. Mám to teda brať tak, toto tvoje vyjadrenie, ešte teda vrátim sa k tej opere, lebo to je primárne naša téma, že sa nedočkám ďalšej Káti Kabanovej v najbližších, Opera troch rokoch, v najbližších troch rokoch budeme, ako som už povedal, konzervatívnejší, ale opäť, samozrejme, teraz to neznamená, že ideme robiť iba Verdiho a Pučinyho. Už v najbližšej sezóne sme avizovali, ideme robiť svetopluka, suchoňho svetopluka. Naozaj vyzerá to tak, že tá režia v poraní pána Poláka, Roman Polák, činoherné, silné činoherné meno sa ide chopiť suchoňa a z explikácie, čo je teda proces, kedy režisér explikuje ostatným časom s tým divadla svoj zámer. Vyzerá to, že tu bude nádherná výpravná réžia. E, myslím si, že je to prejav odvahy, že ideme do veľkého suchoňa. Takže samozrejme neznamená to, že 100% dramaturgie bude konzervatívny. Vždy tam budeme implementovať aj, aj niečo odvážnejšie. Čo taký, taká Lady Macbeth mcenského újezdu? E, v tejto chvíli rozprávame o tomto konkrétnom titule s Národným divadlom v Prahe a zvažujeme koprodukciu. Bude to otázka najmä financií. Môžeme ešte ale jednu vec vrátiť sa predposlednej otázke, lebo toto často vypadáva z toho naratívu tých, tých dotknutých solistov. Hovorí sa jednak o tom, že keď tu budú hostia, tak už to nebude Slovenské národné divadlo. Nuž, ja si to naozaj nemyslím. Poprvé, drvivá väčšina, 90% hostí, ktorých sme tento rok mali a plánujeme, to sú Slováci. Hej. Pán Juraj Peter včera v teatru, okrem toho, že ma obviňoval z, z rôznych vecí, tak teda vykrikoval to, že či si myslíme, že je správne, že v Národnom divodle bude spievať Bulhar, Rús, Nemec. A ja sa pýtam, a v Laskale a v Cavendárne a v Berlíne spievajú len Nemci, Taliani a Američania? Veď opera je medzinárodný žáner. Ja len rýchlo dokončím. Takže áno, hostia budú aj iných národností, ale 90% budú stále solisti zo Slovenska. A s tým súvisí tá vec, že ako sa má dostať mladý spevák do opery SND? Ako sa má dostať mladý tenor, mladá sopraniska do opery SND, keď je tam 29 interných solistov, ktorí obsadia všetky pozície? My naozaj chceme, aby sa diváci pozerali na 60-ročného princa? Ja tam chcem mať 25-ročného princa, lebo tak dneska funguje operný svet. Ako dáme, prečo nám v histórii utiekli všetky veľké mená? Vrátanie Edity Gruberovej, ktorá nedostala priestor. Toto sa nesmie opakovať. A preto tie divadla nemajú interných solistov vo svete, hovorím na západe, lebo toto už sa oddelá aj v Budapešti, aj v Polsku, že my musíme mať flexibilitu. My keď vidíme, že je tu Slavka Zamečníková, ktorá nám ubzikla a už je vo Viedni a už je vo svete, mimochodom v budúcej sezóne bude u nás vystupovať niekoľkokrát. A je výborná A je fantastická. Ako dostaneme Slavku Zamečníkovú a Števa Kocana a, a ďalšie mená do, na dosky SND? No tak, že budú hostia. A ako ich tam dostaneme, keď bude plný, e, plný stav interných To Točíme sa v kruhu. Jednoducho, my vidíme vo svete, že to funguje správne, keď nie je žiadny domáci ansambel alebo štíhly samel a ten je doplňaný atraktívnymi hostiami a tí hostia budú primárne zo Slovenska, čiže sme Slovenské národné divadlo. A to, že spieva na pódiu Maďar, neznamená, že to nie je Slovenské národné divadlo, pokiaľ ten maďarský interpret je špičkový. Tento názor ale raz Mrazi viacero tých starších divadelníkov, aj niektorých bývalých šéfov divadelných. A takže v tom Slovenskom národnom divadle by mali predovšetkým pôsobiť slovenskí umelci. Musím teda poznamenať, že práve baletu zahraničný prílev nie hneď, ale po rokoch čiastočne pomohol, hoci si nemôžeme dovoliť zaplatiť takúto prvotriednu kvalitu, s čím asi možno každý aj čiastočne ráta, ale zároveň... Uh, ak sa pozrieme, pozrieme na, tie, na tých 27 solistov, myslím si, že boli stále problémy s niektorými partami, že v podstate opera SND uvádzala, uvádzala napríklad aj titul, kde možno sa milím, ak sa milím, tak ma oprav, ale viem, že s koloratúrnymi sopránmi napríklad bol dlhodobo problém v divadle. Ako chceš vyriešiť toto, keď vlastne znižíš ten počet, počet solistov, okrem toho, že si teda pozveš nejakú koloratúru. Alebo máš vyhliadnutých už ľudí, ktorí by vedeli zalatať tie diery v tom súbore? No konkrétne aj Lubica Vargicová a Janka Hričková sú, sú koloratúry, ale... No, vyriešime to tak, ako všetky divadlá sveta. Jednoducho naplánujeme externých solistov na tie postavy, ktoré potrebujeme. Najväčší nedostatkový tovar sú tenory. To je tak všade. A aktuálne sú to aj basy. Ono sa to priebežne, priebežne mení, ale ako toto, toto nie je neriešiteľný problém, ono to nie je vlastne problém vôbec. Dôležité je plánovanie. To znamená, že my musíme samozrejme s ročným, ideálne s dôročným predstihom mať zazmluvnených externých spevakov na, na, na tie postavy a, a to je celé. Je to veľmi jednoduché. Ja som myslela tak, že určité typy koloratúrnych hlasov, že nie, že by sme nemali kol, koloratúry vôbec, ale napríklad nemali sme vo farbe alebo no, niečo. Viem, že sa tam takéto nuance. riešili. Preto bolo na aj spomená. pani Juričkové ponúkaná dohoda, lebo, lebo, má v repertoári kusy, ktoré spieva fantasticky a my sme chceli, aby ich spievala. Ale Janka Juričková patrí presne medzi tých, ktorá sa, ktoré sa to mimoriadne dotklo, táto zmena, myslím emotívne a teda takisto a spolu s, s, ďalšími odmietla dohodu, odmietla externú zmluvu, napriek tomu, že veď my hovorím, áno, tieto postavy spievate naozaj výborne a my chceme, aby ste u nás spievali naďalej, ale ako externistka. Takže ako náhle pani Uričková teda odmietne spievať ako externistka, no tak nájdeme inú koloratúru. Hm. Budú takéto škrty čakať aj činohru? Slovenského národného divadla. Totiž to, iba aby som ti nejakým spôsobom nadviezala to, že kam tým mierim, tak ide najmä, najmä o to, že v podstate aj činohra je súbor, ktorý je tiež výrazne výraznejšie, nechcem použiť slovo prestarnutí, ale sú tam ľudia, ktorí majú rôzne zdravotné problémy, niektorí aj možno vážnejšie, niektorí menej vážne. Riešilo sa aj v minulosti, že veľmi, veľmi často sa tam tie predstavenia rušili, niekedy aj bez náhrady. Čaká teda aj činohru? Nejaké prekopanie, omladenie toho súboru? Výraznejšie omla omladenie viem, že každý že posledné roky sa vždy vzali nejakí teda, teda mladší herci. Myslím si, že aj Mirka Kičiňová a jej predchodcovia dali na to, aby ten súbor bol vyvážený, ja ho považujem za, za vyvážený. Činohra funguje úplne iným spôsobom ako opera. Jednak činohrný súbor je, sa teší veľkého, veľkému záujmu publika, tie predstavenia bývajú vypredané, jednak majú tri sály, takže na ten počet hercov ich vyťaženosť je veľmi vysoká. Keď si herci pozrú, že nemenovaná spevačka mala 11 predstavení za rok a oni majú 20 predstavení za mesiac, tak samozrejme, že vidíme nejaký nepomer. Takže hovoriť o nejakej neefektivnosti pri hercoch činohry SND nie je úplne správne. Oni sú mimoriadne vyťažení. Tam sa ale samozrejme tiež dejú obmeny. Je to, v prípade zdravotných problémov je to veľmi citlivá téma. Mirka Kičiňová to rieši mimoriadne citlivo. Ja nebudem hovoriť žiadne mená, ale samozrejme, že máme tam hercov v vyššom veku, ktorí vzhľadom na ich vek sa potýkajú s nejakými zdravotnými problémami a už sa samozrejme s nimi rozprávame a niektoré postavy budú prekastované. S niektorými hercami bude možno, že dohoda, že počkáme, ako sa ich zdravotný stav vyvinie. Toto nie je úplne téma, kde by bolo vhodné hovoriť nejaké konkrétnosti, ale v hereckom súbore vidím jednak veľkú sebareflexiu, to znamená, že sami herci, keď vidia, že už sa v niektoré postave necítia úplne ideálne, tak sami prichádzajú za rejiteľko s tým, že by radšej boli v tejto roli prekastovaní, ale tu nie je zásadný problém s ich účinkovaním v tom ohľade, že činohra funguje na rozdiel od opery tak, že ten herec vo vysokom veku je práve atraktívny preto, lebo je vo vysokom veku. Lebo tá, ten jeho vek Tie vrázky, ten prežitok, ktorý má, je pre toho diváka mimoriadne atraktívny. Opera má veľmi málo postav, kde potrebujete človeka po 60. alebo po 70. -ke. To znamená, že pán Jamrich dokáže byť stále extrémne atraktívny v rolách, ktoré sú napísané pre človeka v jeho veku. V opernej literatúre neexistuje postava takéhoto charakteru, alebo teda možno, že som teraz nepovedal úplne, možno, že sa nájde, ale je to naozaj veľmi občasné, pretože mimochodom vidíme to u pána Mikuláša. Pán Mikuláš je skvelým predstaviteľom postav, ktorým, ktorým, ktoré sú vo vyššom veku. Pán Mikuláš je externista. Minulý rok sa teraz zmenil jeho status z interného na externého a pán Mikuláš stále spieva na doskách SND a my sme radi, že tam je a stále oblažuje svojim hlasom publikum. Čiže kritérium nie je vek kritérium je možnosť toho vyťaženia. A aby som sa vrátil činohre, herci aj vo vysokom veku sú, sú, sú ľahko vyťažiteľní, pretože pre nich existujú postavy. Ty si zaradil, už si to aj spomenul, že plánuješ to aj pokračovať, ale zdá sa, že aspoň ja som mala taký, taký dojem aj z toho, keď som si teda prebehla program, že tá opera sa začína, nehovorím, že transformovať, lebo to nie je správne slovo, ale dosť veľký podiel tam tvoria práve tie koncerty. S orchestrom zrušil sa koncert teda operného štúdia, ktorý mal byť, ale tie koncerty tam majú oveľa väčší zástoj, ako tomu bolo napríklad v minulosti. Je to lacnejšie? Takto, má to dva rozmery. V tejto sezóne, aj v budúcej sezóne, bude opera hrať 80 operných predstavení. K tomu balet bude hrať ďalšie 80 predstavení, to je dokupy 160 predstavení. My Z toho ale 22 bude lúskačikov? z tých 80 to asi treba, treba zdôrazniť. No Luskačík je mimoriadne populárny a v decembri je po ňom veľký dopyt, ale to je nepodstatné. Podstatné je, že viac ako 160 predstavení, čo vlastne hráme de facto každý druhý deň, keď si zoberieme, koľko máme hráci mesiacov, my nedokážeme urobiť viacej. Keď sme mali dve budovy, tak sa to dalo, teraz sa to jednoducho nedá. Každú tú scénu treba postaviť a zbúrať, to znamená, že tam sú prestoje, ktoré sú zložité. 160 predstavení je veľmi veľa. My do toho chceme doplňať koncertné projekty, ktoré sú scenicky veľmi jednoduché. To znamená, že my keď vidíme nejaký priestor, kde máme voľné okno, tak tam umiestnime koncert. Možno, že oproti minulosti sa tých koncertov zdá byť veľa. Reálne tomu tak nie. Ak sa nemieli, tak tento rok, alebo túto sezónu bolo 5 koncertných projektov. Nie, nie Hovorím, môže to byť môj dojem, že hej. viac registrujem tie koncerty. Koncerty sú veľmi e, zdravé pre orchester. Hej, pretože operný orchester je vždy skrytý v jame. A keďže som v tej jame, kedy si sedel aj ja, tak viem, že je to naozaj veľmi dôležitý hygienický moment, keď ten orchestrálny hráč ide na pódium hore a je vnímaný ako symfonický hráč. To ideme do odbornej debaty. Ale všetky, alebo nie všetky, ale mnohé operné domy sveta majú občas koncert práve preto, aby ten orchestrálny hráč zažil aj iný pocit. Pre diváka je to, je to, je to nový zážitok. Tu je ale potrebné povedať, že dôvod, prečo boli teraz po sebe plánované tri koncerty, to, bolo, to bol pán Margita, ktorý kvôli jeho teda ochoreniu sme museli to predstaviť zrušiť trasu doby Čarovné noci v opere a tak ďalej. To bolo na základe zrušenej premiéry Lučiedy dilammer kedy sme chceli kompenzovať a tá bola zrušená kvôli financiám, hej? jednoducho na to neboli peniaze. A nebolo to teda preto, že prišli nenaštudovaní, tak ako to odznelo na výbore pre parlament? Tam sa rozprávalo o vzkriesení, čo, vzkriesení čo, čo, čo malo byť koncertné predvedenie. E Mňa mrzí, že, že kolegovia hovoria takéto veci. Skriezanie bolo zrušené, pretože hlavná predstaviteľka skolabovala počas skúšky odvezla u sanitka. Takže, taká je pravda. Takže asi toľko k tejto téme. Hm. Premýšľam ešte, čoho by sme sa tak vedeli v rámci, v rámci tejto debaty dotknúť <hý> a zostáva mi už len tá komunikácia za arogantného ťa označili teda aj poslanci na spomínanom výbore pre kultúru a média. Zároveň viem, že v rámci tej komunikácie tá spokojnosť v divadle nie je. Sú to také tie bežné, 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 bežné stiažnosti, ktoré prichádzajú a napríklad aj na to, že ešte stále nie je pracovný poriadok. Pracovný poriadok je? Začnem od konca? To... No, vraj nie je. No, ja ako štatutár ti hovorím, že je. A chcem dôkaz, že nie je. Ukážeš ten pracovný poriadok? Môžem ti ho poslať. A keď skočím na začiatok, ja sa k poslaneckému výboru a k tomu priebehu nebudem vyjadrovať. Ak ma diváci záujem, nech si to pozru. Ja si myslím, že keď si to niekto pozrie, tak si urobí jasný názor na to, na ktorej strane bola arogancia. A ešte si mala jednu otázku komunikácia. Ty si ale sám priznal, myslím si, že to bolo, bolo v jednej relácii na, na, konkrétne na teatri, kde si povedal, že áno, že priznávaš, že možno to nebolo odkomunikované celé tieto zmeny úplne šťastne. Áno, a ja, ja, ja som povedal, že je možné, že to nebolo šťastne odkomunikované. Ja to neviem posúdiť, pretože ja som na tých stretnutiach so solistami nebol. Hej. Ako je pravda, že som tvárou tejto, reforme, tejto reformy a vysvetľujem to ja, ale opera má svojho riaditeľa Lubora Cukra, ktorý absolvoval tie stretnutia. Tých stretnutí bolo kvantum. A s každým solistom, ktorý dneska hovorí, že sa s ním nikto nerozpráva, nie je to pravda, s tými solistami sa rozprávalo, ale rozprával sa s nimi Lubor Cukra. Ja neviem posúdiť, ako tie stretnutia prebiehali. Vnímam to, že to je chyba na mojej strane. Mal som na tých stretnutiach byť, možno, že by to dneska bolo zmiernené, ale to je čistá hypotéza. To, to nie je úplne dokazateľné a zároveň ja uznávam, že to, že sa to dostalo takto do médií a na poslanecký výbor, jednoducho nie je to dobré robiť to zle opere ako takej. To je, ako keby tie straty sú na obi dvoch stranách. Ja si myslím, že my vidíme, že tie poloprázdne sály, ktoré opera mala úplne 10 rokov, sú stále Hej, aj teraz. A myslím si, že podiel na tom má práve aj táto negatívna medializácia a pre nás bude samozrejme veľmi dôležité čím skôr dokázať milovníkom opery, že tá opera je zdravá, že robíme dobré veci a budeme chcieť, aby sa k nám čím skôr samozrejme diváci vrátili. Komunikácia. V divadle je taká okrídlená veta, ktorá je absolútne pravdivá. Keď je divadlo plné, je to zásluha umelcov. Keď je sála nieplná, tak je to chyba marketingu. Hej. A pre mňa marketing mimoriadne je dôležitá téma. Tá istá skupina ľudí, to oddelenie komunikácie a obchodu, ktorá zastrešuje vlastne komunikáciu, oni zastrešujú aj komunikáciu činohry, aj baletu, aj opery. A ja keď vidím, že činohra a balet má plné sály a opera má poloprázdnu sálu, je to chyba marketingu? Veď to robia tí istí ľudia, majú tie isté nástroje. Celkové náklady na, na komunikáciu sa zvýšili o 70 Akože súčasť toho nášho ozdravného plánu bola také, že my musíme posúniť komunikáciu. A komunikácia sa posúni najmä tým, že sa alokuje viac peňazí na komunikáciu. My sme v absolútnej komunikačnej džungli. Hej. Akože ten, ten, príval informácií na ľudí je oveľa väčší, ako bol pred 15 rokmi. Pochopiteľne. Sociálne siete sú nový fenomén. Ďalší digitálne médiá, obrovský fenomén. Podcasty a tak ďalej, a tak ďalej. My sa s tým všetkým vysporiadávame. Máme vlastnú prílohu v smečku. Máme vlastné podcasty. Máme obrovský nárast audorových ploch prepáč, mm -hmm. ale došlo aj k nárastu, k nárastu zamestnancov toho marketingu. Nie, to je, to je ďalší hoax. To oddelenie sa... Je, je stále oddelenie obchodu a marketingu, rozdelilo sa na dve časti v absolútnych číslach, nemáme, nemáme viacej zamestnancov. To sú takisto veľmi populárne hoaxy, to, to oddelenie ostáva. My sme to oddelenie má pod sebou obchod, v tom čísle sú aj pokladničky, aj bolo jasné. Akože tu si niekto predstavuje nejakých kreatívcov, ktorí s cerúskou za uchom vymýšľajú kampanie. Nie, v tomto oddelení sú aj dámy, ktoré sú na pokladni, v tom sú dámy, ktoré telefonujú na školy a predávajú školám predstavenia, tam sú dámy, ktoré predávajú hromadné vstupenky, to znamená pre firmy. Toto všetko je oddelenie tzv. marketingu, komunikácie obchodu. Takže v absolútnych číslach ten počet sa nezväčšil, sme ho preskupili. A ako som už povedal, ten nárast či už online alebo mm, reklamy, televíznej reklamy je rádovo vyšší, ako bol predtým. Uh, nám samozrejme nepomáha ten, ten odliv divákov, ktorý spôsobil COVID. Všetky štatistiky sú, po, sú, sú proste pokrútené. Akákoľvek štatistika za covidové roky nesedí, lebo ľudia sedeli, sedeli doma. A my vidíme, že ešte aj dnes sedia ľudia v sale s rúškom. Ľudia sú opatrní, ľudia sa jednoducho boja, pretože COVID je prekrytý Ukrajinou, ale COVID tu stále je. Ľudia stále umierajú na COVID a ja som presvedčený o tom, že tým, že Opera, a to nám ukázali štatistiky, lebo sme si robili prieskum na vzorke 2300 respondentov, ukázalo, že Opera má naozaj ako keby to publikum v najvyššej vekovej kategórii. To je 60+. Čo a urobiš preto, aby sa to zmenilo? Na to neexistuje jednovetová odpoveď, ale my to... Takto. Máme človeka, ktorý sa vyslovene ide venovať rozvoju stratégie mladého diváka. Jedným z prvých krokov je, že idú vzniknúť metodické listy pre učiteľov, takže my ideme pracovať s učiteľmi, aby pripravovali deti na predstavenia predtým, ako prídu. To je, to je nástroj, ktorý svetové divadlá používajú veľmi úspešne. Jednak učiteľ má nejakú motiváciu, učiteľ má nejaký nástroj, ako, ako môže pracovať so svojimi deťmi, je to ozvláštnenie toho vyuč, vyučovacieho procesu a zároveň detičky prichádzajú pripravené, pretože my môžeme urobiť čarovnú flautu pre deti lebo je to akože rozprávka. Ale je to 2,5 hodinová klada v Nemčine. To znamená, že čo sa musí udiať? Ako keby my si môžeme odfajknúť, že jasné, dáme tam tri detské tituly, dáme tam ruselku, čarovnú flautu a tak ďalej a deti prídu, ale deti sa budú nudiť, pretože deti, aj keď je ruselka v češtine, no nerozumejú tomu, pretože opernému spevu je ťažko rozumieť, aj keď je v materskom jazyku. Takže pre nás ideme o krok ďalej, ako by sa mohlo očakávať a ideme pracovať s učiteľmi, aby to dieťa, ktoré príde, alebo teda dieťa, tínedžer, keď prídu, oni už vedia obsah rusalky, oni už vedia presne, čo sa tam deje, ktorá postava čo robí, vedia niečo o tom skladateľovi a budú ako keby oveľa pripravenejšie. Takže toto je len jeden z krokov. Možno si postrehla tie detské balíčky, čo sme začali pripravovať, to vyšlo v zime počas covidu, ale ideme s tým pracovať ďalej. Pre deti máme pripravenú krabičku s, s sú tam nálepky, ktoré detičky môžu zbierať za každé predstavenie, ako keby, hej, takéto marketingové nástroje. To mi pripomína kampane niektorých e potravín. Áno, veľké reťazce vo svete, to je ako keby overený marketingový nástroj, to znamená, že sa vytvára nejaká afinita k tej značke, detičky si zbierajú kartičky a keď majú kompletné, e kompletné pexeso alebo kompletného čierneho Petra, tak dostanú vstupenku zadarmo a tak, a tak ďalej. Čiže ideme robiť prespávania v divadle, ideme robiť e mnoho ďalších aktivít, teraz na, na to nie je priestor, ale... Práca s mladým divákom nie je len to, že zaradíme tituly, ktoré majú v pointe rozprávku alebo ktoré sú a priori rozprávkové. Také jednoduché to, to naozaj deje nie je. Pre nás je veľmi dôležité pracovať s učiteľmi, ale máme aj paralelné projekty ako divadlo pre všetky deti pretože my chceme, aby k nám chodili nielen deti, ktoré sa do školy odnesú drahým autom a ktorých, ktorých rodičia nemajú problém kúpiť stupenku, ale pracujeme aj s deťmi z pestúnskych rodín, s deťmi z detských domovov. Jednoducho preto sa to volá divadlo pre všetky deti, aby sa naozaj všetky deti dostali do divadla. Pre mňa osobne, ako otca štyroch detí a pre tým, s ktorým pracujeme, sú deti vitálnou časťou našej stratégie. A opäť, tu vidíme ten populistický útok, že sa hovorí, no ale... Prečo ste doteraz nemali detské predstavenia? Rok a pol nebolo prezenčné vyučovanie na školách. Hej, ten COVID sa proste vytratil a ľudia, ako keby mali všetci nejakú dočasnú stratu pamäti, no nemali sme deti v divadle, pretože neboli v školách. Teraz sa to ide zmeniť veľmi výrazne. Každý premiérový blok v budúcej sezóne už pracuje s doobednými predstaveniami. Detský a mladý divák je pre nás naozaj kľúčový. Myslím si, že túto tému sme vyčerpali, takže Matej, je ja ti veľmi pekne ďakujem. Na úvod som teda zabudla, zabudla poznamenať, že s pánom generálnym riaditeľom si týkam, lebo už sa poznáme nejaký, ne, nejaký čas a aj vďaka tomu, že ty si riaditeľ a ja robím to, čo robím, tak prichádzame do kontaktu častejšie. Zároveň vám ďakujem za pozornosť a teda budeme ďalší vývoj v opere SND, ale aj pozitívne či negatívne výsledky v divadle pozorne sledovať. Ďakujeme a do počutia. Ďakujem za pozvanie.